Bylo tady zmíněno několik obětí na Slovensku. Já bych chtěl vzpomenout Vlado Rybára. Když jsme byli na Slovensku, měli jsme se s ním sejít. Je to zemědělec, který měl lukrativní pozemky nedaleko Bratislavy. Když jsme tam přijeli, policie nám tvrdila, že spáchal sebevraždu. Teďka se ukázalo, že Vlado Rybár byl zavražděn. Chci se vás zeptat, zda i tyto případy prověřujete a zda opravdu se budete těm zprávám Evropského parlamentu skutečně věnovat. Prepáčte, pán kolega, ale musím na vás reagovať i hneď. Pretože nebudem tolerovať, hoď som na pôde Európskeho parlamentu, aby niektorý poslanec Európskeho parlamentu hovoril takéto nepravdy a klamstvá. Ak ste spomenuli pána Rybára a chcete tu vytvárať dojem, že bol zavraždený kvôli pozemkom a tak ďalej, tak vám dám do pozornosti vyjadrenia jeho vlastného syna, ktorý povedal, že pán Rybár je zneužívaný tými, ktorí organizujú protesty, že títo ľudia ho v živote nepoznali, nikdy sa s ním nestretli, že jeho otec mal problémy už dávno a niekoľko mesiacov sa trápil niektorými inými vecami a že si neželá, aby niekto spájal jeho smrť, ktorá je riadne vyšetrovaná a ktorá preukazuje, že to bolo úplne inak, ako ste povedali vy, a že si neželá, aby bol vťahovaný jeho otec do takýchto politických hier. Takže vás poprosím, pán poslanec, keby ste si nerobili závery a nerozprávali tu o Slovenskej republike niečo, čo nie je vôbec pravda, pretože ja si to nikdy nedovolím a nikdy som si to nedovolil ani vo vzťahu k Českej republike, hoď tam máte tiež svoje vlastné problémy. Takže vás poprosím o korektnosť, lebo len vtedy budeme môcť viesť zodpovednú debatu. Ak sa ma pani poslankyňa Smolková spýtala na Nord Stream 2, áno, aj tu na tomto mieste zaznievali obrovské množstvo vzletných rečí, ako musíme a máme pomôcť Ukrajine. No toto je excelentný prípad, ako jej môžeme ublížiť. Slovenská republika si splnila svoju úlohu a urobila technické zmeny, aby sme reverzným tokom a dodnes, ešte aj túto zimu, zásobujeme Ukrajinu cez náš tranzitný plynovod smerom na Ukrajinu, aby sme tak garantovali ich energetickú bezpečnosť. Ale sú krajiny, ktoré v rámci biznisu sú schopní zapredať aj túto myšlienku, že sa máme postarať o Ukrajinu a sú ochotní tolerovať bypass, ktorý keď sa raz dostavia, bude možné plynovo obísť celú Ukrajinu. A veľmi ma mrzí, že aj pri nedávnom prideľovaní agentúr, o ktorom ste, pani poslankyňa, hovorili, boli dve, a o ktorých sa všetci jasne vyjadrovali, že majú skončiť v niektorej z nových krajín Európskej únie a majú skončiť v niektorej, kde ešte žiadna agentúra nie je, tak skončili obidve v starej krajine členského štáte únie a skončili už v takých krajinách, kde už agentúry sú. A potom je ťažko hovoriť o tom, že prestaňme deliť sa na staré a nové a na západ a východ a na bohatých a chudobných, keď ešte aj takýmito prejavmi dávame jasný signál, ako to v skutočnosti je a čo si o tom môžu potom myslieť občania, ktorí žijú v tej inej časti Európskej únie. Prepáčte, ale budem k vám vždy veľmi otvorený a veľmi priamy v odpovediach na otázky, ktoré dávate. Ako môžete občanom Európskej únie vnútiť, aby diskutovali o nejakých pseudotémach, pokiaľ nevyžijú z výplaty, alebo nemajú prácu, alebo ako seniori, ktorí poberajú svoj dôchodok, žijú v pásme chudoby. Najprv si vyriežme tieto veci a potom môžeme vnášať do našich debát vznešené a veľké témy, ktoré samozrejme patria k modernej spoločnosti. Ale pokiaľ nemáme spravenú domácu úlohu, že sa Európanom nebude pokojne a dobre žiť, a ďakujem za slova podpory všetkým tým, ktorí nás podporili a ktorí sa aj zastali Slovenskej republiky pri niektorých komentároch, ktoré už presahujú aj právomoci konkrétneho poslanca, niekedy aj normy slušného správania. A na záver, snažme sa prosím pekne byť všetci bližšie k občanovi. Čo najbližšie k tým ľuďom, ktorí budú už o niekoľko mesiacov rozhodovať, kto zasadne na tieto dôležité stoličky. A ja vás chcem uistiť, že ako predseda vlády Slovenskej republiky urobím všetko preto, aby Slovensko bolo aj naďalej pozitívnym hlasom a konštruktívnym hlasom zo strednej Európy. Ďakujem vám veľmi pekne, bolo mi cťou tu dnes s vami stráviť toto dopoludne. Ďakujem veľmi pekne.